Primátor Jaroslav Polaček pokračuje v pravidelných kontrolných dňoch v jednotlivých mestských častiach. Tentokrát navštívil Šebastovce a Vyšné Opátske. V rámci kontroly mestských častí alebo kontrolných dní v mestských častiach sme narazili opäť na ten problém, ktorý sa točí dookola, či je to malá mestská časť alebo veľká mestská časť, či sú to Šebastovce, či sú to Vyšné Opátske, alebo či to je Lorinčík, na tom, akom dezolátnom stave sú chodníky, cesty, prípadne verejné osvetlenie. To sú asi také najväčšie body, ktoré boli dlhodobo, dlhé roky naozaj zanedbávané. A tak, ako som slúbil, je mojou prioritou čo najviac peňazí presmerovať do ciest, do chodníkov, aby sa ľudia nepodkyňali, aby to okolie, ten verejný priestor naozaj vyzeral o mnoho krajšie. Potrebujeme skvalitniť verejné osvetlenie, lebo je 30 rokov staré, minimálne 30 rokov staré. A čo sa týka ciest, chodníkov, tak to sú nejaké také kúsky ciest. Čo sa týka celých kobercov na komunikáciách, tak to je, nám to bude trvať dlhší čas, lebo dávame dokopy projektovú dokumentáciu, čiže nevieme to vlastne zrealizovať tento rok. O ktoré komunikácie presne pôjde, bude známe až budúci týždeň, keď sa starosta opätovne stretne s vedením mesta. V mestskej časti Šebastovce žije takmer 700 ľudí. Paneláky tam nenájdete, obyvatelia žijú len v rodinných domoch. Starostka aj občania chcú prioritne riešiť dobudovanie Prasličkovej ulice. Ešte si dáme asi jedno stretnutie, dohodneme sa, uvidíme, ako nám to pôjde. S tým, že vlastne si určíme potom aj ten spôsob riešenia tej ulice. Táto komunikácia je vlastne v správe mestskej časti, respektíve je v majetku mestskej časti, nie je majetkom mesta. No a práve to je ten problém, ktorý potrebujeme doriešiť, takže budeme sa mu venovať navzájom a ja si myslím, že nájdeme nejaké schodné riešenie. V mestskej časti sa v ostatných mesiacoch podarilo obnoviť dom smútku aj upraviť viacero komunikácií, napríklad na Ďatelinovej či Levandulovej ulici. Pracujeme na novom územnom pláne, čo je tiež veľmi dôležitý dokument, aby sa vlastne potom následne mestská časť mohla rozvíjať. Tak to nás veľmi teší. No a ja verím, že v spolupráci s mestom budeme pokračovať tak ako doteraz a nájdeme spoločné riešenia už pri riešení tých opravách a budovaní nových komunikácií alebo aj pri ostatných veciach. Každá mestská časť má svoje špecifika a svoje problémy. Musíme odlišovať tieto mestské časti, ktoré majú svoju históriu a svoj taký ráz obce, že teda majú naozaj iné problémy ako tie veľké mestské časti. Pani starostka nám ukázala hlavne teda komunikácie, ktoré nie sú v poriadku a ktoré je potrebné riešiť. Myslím si, že sme našli spôsob a formu riešenia problémov, tak ja verím, že budeme postupovať v týchto intenciách a dopracujeme sa k úspešným výsledkom.